Neviem, či sledujete, akože v nedostredie je strašne vtipné, ale neviem, či sledujete teraz tie reklamy, že homeopatia pomáha a tieto veci. Bol som u homeopata, akože super. Došiel som tam, bol v Nových Zámkoch bol, došiel som tam a on mi hovorí, otvor od dvera, hovorí, dobrý deň, prosím vás, usaďte sa. Hovorím, sedím. Že... Prosím, neklopať teraz, ešte mám niečo v rozdinácii, hovorím, dobre, neklopem, tak v pohode. Za pol hodinu došiel pre mňa, hovorí, nech sa páči, poďte sem, sadnite si k stolu. Som si sadol a on mi hovorí, chyťte tieto dva jode. Ja, že prosím, chyťte tieto dva jode. A má tam také dve železné tyčky, tak som ich tak chytil. A on mi hovorí, že moment. 10 minút čakám a hovorím, no čo, šéfko? A on, čt. Po 20 minútach sa ho pýtam niečo nové a on, aha, neviem, máte problémy s nohami. Hovorím, že vy ste ako vysokoškolák. A hovorím ešte niečo, že moment, čakám. Máte problémy so stolicou. Hovorím, jaké, však stále ju mám so sebou. Tak nakoniec akože sme to dobojovali, hovorím, a máte na mňa, pre mňa nejaký recept, čo by ste mi odporúčili? Mám. A hneď ja som vedel, že to bude blbosť, ale keď to pozeráte, tak ďakujem. A on mi hovorí, že chodíte do lesa. Hovorím, chodím na hrivy, brutál, to milujem. Tak keď pôjdete do lesa, choďte tam, postavte sa. A z celej duše, hovorím, z ktorej duše, mám tri. Čakám na to vyvrcholenie a on mi hovorí, vy z celé duše zakričíte. Tak si v duchu hovorím, kamaráde, z teba už nič nemôže dobre vyliezť, ale daj. Vy zakričíte, nič mi není. To minule som uveril tomu, som bol, išiel vlastne po diaľnici a tam bolo, že slepačí vývar, ten vás postaví na nohy. Dal som si, hovorím, idem tam. Tak zastane, just tam idem. Áno. Hovorím, idem tam, dal som si jeden. Dal nič. Som, nič. Druhý. Tretí. Pozrite, jak som došiel. V Amerike by som to 100% vyreklamoval. Úplne, že by som to... Mojím najväčším problémom je to, že som žena. Hej, my ženy to máme ťažšie, chlapci. Pán Martin, uvedomujeme si, máme to ťažšie, ja to viem obhajiť. Ja som napríklad rodila, aj preto nevyzerám, že mám 26 rokov, lebo žene po porode sa počítajú roky ako psovi. To je, že plus 7, chápeš, to je nespravodlivé. A pritom, my ženy to máme ťažšie a pritom dokážeme veci rovnako dobre ako chlapi. Niektoré dokážeme urobiť aj lepšie ako muži, napríklad seba. A... Ja vám poviem príklady, to začína ráno, to začína ráno. Muž sa zobudí, to je všetko. Ty, žena, ty, jak sa zobudíš, ty, jak máš tvárový zámok na mobile, ani ten ťa neprečítá. Ty musíš okamžite niečo robiť so sebou, lebo si v prdeli inak, chápeš? Tak toto my máme. A my sa potom pýtame, že kde sa to tým ženám berie v hlave. My im to tam dávame, jak dievčatkám. Čo dostane trojročné dievčatko na narodeniny, viete? Kuchynku dostane. Alebo taký malý vysávačík, že povysávaj túto potatovi, čo natrusil, rovno mu hoď pivko z chladničky, nech sa učí od malička, potom ťa vyženú do sveta a ty hľadaj sebavedomie. A tam zistíš, že je to nespravodlivé, lebo my ženy nemáme to, čo máme mať a máme to, čo nemáme mať. Ja vám hneď poviem, obočie. Ja sa ráno zobudím, ja nemám. Ja 15 minút tam s Pythagorovou vetou, kružidlom si kresím, aby som mala rovnaké. Chlapi tento problém nemajú. Celulitida, ľudovo povedané pomarančová koža, ja mám takú, že by som narobila fresh pre celú armadu. Chlapi nemajú, hej? A potom majú chlapi? Ako ktorý?
Som rada, že sme sa už posunuli aspoň v tomto. Ale naozaj, že my potom hľadáme to sebavedomie a už skúšame všade. A ja, však sa pozrite na mňa, vidíte, že ja som veľké dievča. Krom mlieku ešte niečo navyše. Aj som hľadala to sebavedomie. Vy si myslíte, že ja ho mám, ale ja som teraz stiahnutá, jak Tutanchamon. Vy nevidíte nič, hej, stiahovacie pančušky. Ja som si myslela, že mám problémy so štítnou žľazou, čo mi tak oči vyskakovali. A to tie stiahovacie pančušky. Ja som stiahnutá, ale to, keď som že doma na voľnobeh, to sa hýbe. To sa hýbe. To vyzerá, že ja v kuse tancujem vaka vaka, hej. Normálne od pol pása dole Shakira na kokaine, hej, to normálne to stále musím zastavovať. A potom sa pozrieš ešte na internet. Tam chlap dá žene po zadku, nič sa nepohne. Mne dá šporiti, druhá polka ti dá, že high five, kámo. Ďakujem veľmi pekne, ste skvelé publikum. Nie je to až tak zle, aby ste... Môžete normálne vojsť až cez prach, donútra. Ale tam už ona stojí a začína. Hej, vy by ste chceli pokračovať do obývačky, nejde to, lebo... Reč tela je jednoznačná. Videli ste pána prsteňov. You shall not pass. Čiže... On je to jej, ako sa hovorí, jeden prsteň kráľuje všetkým. No a... Vtedy... sa spýtate vetu, čo je miláčik, alebo skúsite nejaký iný prípravok z mlieka. A minule som skúsil Termix, moc to nevyšlo. Ale teda pýtate sa, čo sa deje, lebo prirodzene máte právo sa dozvedieť, prečo obývačka pre vás už nie je vaše teritorium. A v tom momente žena začína rozprávať. Vieš, ja som bola v meste. Už prvá zlá správa. Lebo žena v momente, ako opustí byt, sa okamžite začína socializovať a nasávať informácie. A i príde druhá zlá správa. Stretla som betu. Už má beta verziu, hej. No, stretla som betu, ona stretla gitu. Jej Peter hovoril, že Karol, a už to ide. Vy sa samozrejme už pri bete stratíte, ale to nie je podstatné. A hovorí, vieš, minulý rok, keď si bol s Ondrejom na rybách... Počkajte, ženy, teraz musím zastaviť a apelovať na vás. Dámy, my, muži, to máme tak, že čo sa stalo včera, to zhltla história. Čiže ak sa chcete baviť o niečom, čo bolo rok dozadu, s nami úplne nemôžete počítať, hej? Ale dobre, ona pokračuje. Ty, keď si bol s Ondrom na rybách, tak ja som sa dozvedela, že ty si bol vlastne s Karolom piť, hej? A toto by som prijal, to naozaj by som si vážil, keby aspoň jedna z 12 takýchto potýčok skončila tým, že áno, dostal som informáciu, vie to a ideme do obývačky. Kdeže? Lebo prichádza samozrejme zaklinadlo. Chcem počuť vysvetlenie. Ja si myslím, že môj muž sa so mnou nerozvedie, pretože som mu povedala, že ak by sa teda niekedy rozviesť chcel, tak okej, ale v tom prípade deti ani neuvidím. Áno, deti ani neuvidím. Tuto veľa žien robí zásadnú chybu v týchto vyhráškach, že to používajú opačne, ale naozaj, akože to je aká vyhráška, hej, že nedám ti deti. To je na peklo. Akože fakt. Mám kamošku, ktorá je rozvedená, keď ju vidím, jak zničená, vlasy odrastené, vyzerá strašne strhaná, vytrestala ho, nedala mu deti. Jedno dieťa hojde na hojdačke, druhé krmi pribináčikom, ale proste ho vytrestala. Týpek na jachte 2 týždne po rozvode. Party najväčšia. Takže nie, myslím si, že... Teda neviem, aké vy máte deti, ale moje deti sú naozaj náročné a niekedy to ide na mozog, hej, keď celý deň počujete iba mami, kde mám pyžamko, mami, kde mám papučky, mami, čo bude na večeru? Ako môj muž je v kľude, lebo jeho sa pýtajú iba, otci, kde je mama? Čiže niekedy naozaj mám proste už nervy a fakt jediné svetlo na konci tunela je proste ten alkohol, hej, že si už predstavíte, ako večer, keď zaspia, proste tak si vypijete. A niekedy je to fakt aj nebezpečné, pretože ja som minule som robila dcere mlieko do flašky a sebe som nalievala víno a omylo som dala víno do jej flašky. Zašrobovala som to, ja som jej to dala skoro a fakt akože ona to skoro vypila a to mohlo dopadnúť tragicky. Ja som už nemala druhé víno. Predstava, ako večer na balkóne tuckám teplé mlieko k cige, tak to je fakt peklo. Takže týmto by som možno aj pomaly končila, aby ste si o mne nemysleli, že som úplne zver, tak samozrejme nepijem pred deťmi, hej, normálne keď si chcem vypiť, tak sa zavriem do špajze. Toto je napríklad princíp stand-upu, že my si tu strašne veľa vymýšľame, hej, že nie všetko je pravda, nemusíte volať sociálku, normálne pijem v kuchyni, hej.
Do spajze zatváram deti. Pekný večer. Woo! Viete, ako sa hovorí, že sú také momenty v živote, kedy vám tak na chvíľu zastane srdce, mi sa to vlastne stalo v momente, kedy som bola u gynekologičky, ktorá ma vyšetrovala takým tým interným, slušne poviem, takým tým ultrazvukom ženy, viete. Taký ten, pri ktorom si uvedomíte, že skutočne ide viac o hrúbku, než o dĺžku. A teraz sa tak vo mne ňúra. A pozerá sa na ten monitor a robí také, že... Teraz neviem, že či ma tá blondská vyšetruje, alebo so mnou flirtuje. A pýta sa ma, že už vám niekto gratuloval k dvom srdiečkám? Jež ty kokos, to je jaké dle, že mi to k srdcu dočiahne. Teraz som sa zlákla, že mám nejaký vážny kardiovaskulárny problém. A ona hovorí, blahoželám, čakáte dvojičky. Ľudia, to je, ako sa hovorí, že pred smrťou sa vám premietne celý život. Presne také niečo sa mi stalo. Dva nové životy v maternici, smrť v očiach, hypotéka na krku, kariéra v prdeli. Na to si hovorím, ty kokos, čo keď čakám ďalšie twinsky. Tak som kričala na svojho muža, ktorý bol v čakárni, nech okamžite príde a s plačom som na neho zaziapala, že ako si mi to mohol urobiť? A on že, však tak ako si chcela. Takže... Takže ja by som vám naozaj všetkým chcela popriať nechránený sex, nech v tom nie som sama a musím teda skonštatovať, že asi jedinou nevýhodou materstva je to, že detská kozmetika je alcohol free. Ďakujem vám. Kristína Farkašová. Ďakujem.